Na chlieb je črta od slovenského realistického autora Jozefa Gregora Tajovského, ktorá približuje biedu chorého chlapa, žiadajúceho slzami o peniaze na chlieb. Táto črta je písaná v prvej osobe a začína úvahou účtovníka o odosobnení sa od ľudí a ich problémov vo finančnom pracovnom prostredí. Aj za tým účtovníckym stolíkom, nad suchými číslicami sediacemu, však kvapne mi do duše trocha sladu. Nepoznáme rodinu, priateľa a vôbec človeka, len majetok, zeme, domy, statok. A predsa však nemôžu zaprieť v sebe lepší cit ani tí najprísnejší. A ja mávam radosť, že teraz sme zasa pomohli. Vykonali ľudový skutok, akože sme ľudová banka. Chlap, ktorý prišiel pred pár dňami do ľudovej banky, si chcel požičať peniaze na chlieb takzvanou chlebovou zmenkou, podpísanou dvomi takmer tak ako on bezmajetnými ľuďmi. Išlo 30 korún, ktorému direktor banky odmietal požičať so slovami, aby sa vrátil, keď bude mať zmenku podpísanú niekým, kto má majetok. Chudobný chlap, odmietnutý aj židovskou, aj ľudovou bankou, sa vracia o pár dní s tou istou, opäť len dvomi bezmajetnými ľuďmi podpísanou zmenkou. Keď sa ho direktor pýta, prečo nie je podpísaná niekým iným, odpovedá: sa mi nikto nechce, že nič nemám a že som chorý. Môžem zomrieť. Ale už som lepšie, bol som zle, ešte aj teraz, hľa aký som. Od jesene na oči chorý, skoro slepý, nemohol som z izby von. Ale niečo jesť, chcem už do roboty. Nuž na chlieb žene aj deťom, kým zarobím. Veď po korunke po dve odplatím statočne. Len mi nedajte po žobrote ísť. Po vyslovení slov o žobraní chleba pre ženu a deti sa mu vyroní po tvári slza. Direktor mu podpíše zmenku a chlap sa vracia domov s 30 korunami na chlieb, natešený, že sa opäť môže vrátiť pracovať do konopnej fabriky, kde sa pred pol rokom takmer zadusil a oslepol, a direktori ostávajú hrdí na svoj ľudomilný skutok. Toto je všetko, čo potrebuješ vedieť o diele Na chlieb. Ak ti toto video pomohlo, nezabudni nás podporiť lajkom alebo komentárom. Pre viac takýchto videí odoberaj náš kanál a aby ti prišlo upozornenie o pridaní nových videí, neváhaj kliknúť na zvonček.